Nedávno sa seniori zišli na podujatí, ktoré pripomenulo nedeľnú chvíľu poézie. Kto vedel, recitoval, kto nechcel, len počúval. Organizátorom bola Základná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska Poprad Juh. Seniori z Potatier sa stretli na štvrtom ročníku podujatia v prednese poézia a prózy. Novinkou bolo, že akcia, ktorá mala kedysi súťažný charakter, sa stala len stretnutím milovníkov slova bez vyhodnocovania najlepších recitátorov. Prehliadka poézie, prózy a vlastnej tvorby aj napriek zmenám zaznamenala veľkú účasť a vysokú úroveň. S vlastnou tvorbou sa predstavili dve recitátorky a ďalších 14 s prednesom poézie či prózy. Ešte na úvod však ocenili alebo odmenili dôchodcov, ktorí zanechali v meste Poprad svojou činnosťou hlbokú stopu. Bolo udelených 6 ďakovných listov.